Drahí snúbenci, už o malú chvíľu sa poprvýkrát oslovíte môj manžel, moja manželka. Toto sú vaše posledné minúty, v ktorých sa môžete k sebe prihovoriť ešte ako blízky priatelia plný snov a túžieb. Chcel by som nejakú lásku milovať. To boli slová malého trojročného Maxima. Zrejme som vždy vedel, že niekto na mňa čaká. Niekto, koho budem milovať, niekto, kto bude milovať mňa. Kto by to bol povedal, že keď sme sa pred 9 mesiacmi spoznali, že by to bolo dopadlo takto. Stojím tu pred tebou, vyznávam ti lásku pred všetkými, skladám ti sľub. Viem presne, na čo myslíš. Ja som to vedel, že to takto dopadne. Mám čo už prečítam. Keď som ťa zbadala prvýkrát, nemala som poňatie, že sa staneš zázrakom môjho života. Stal si za pódium a čakal, kým pôjdeš na stage. Usmiala som sa na teba, nevediac, že tvoj úsmev o pár týždňov neskôr zmení celý môj svet. Bol druhý deň ráno po tom, čo sme sa prvýkrát stretli a nestekali slzy z očí od úžasu. Ako sa s niekým môžem cítiť tak, ako s tebou. Tak bezpečne, tak pochopenie a tak doma. Deň, kedy spoznala Maxima, mi volala a mi hovorila, že, citujem, je zvláštne, že na rande ťa vezie tvoj budúci manžel a proste to vieš. Oboja sme žili v odlišných svetoch, rozdielných nastavení mysle, no aj napriek tomu sme ako si v hĺbke duše vedeli, že dopadneme spolu. Keď si ma videla v mojich začiatkoch, v mojich trápeniach, v mojej samote, bola si to stále pre mňa. Byť po tvojom boku je ako prežívať každý jeden deň života so svojím najlepším priateľom, do ktorého si sa zamilovala viac, než si kedy myslela, že vôbec milovať môžeš. Budem navždy ťa pokladať za zázrak môjho života a budem navždy ďakovať Bohu, že mal všetky veci pod kontrolou. Týmto vyznaním ti sľubujem lásku, opateru, oporu, ochranu a všetko, čo si zažiadaš. Keď odbočíš z cesty, vždy ťa vrátim naspäť. Keď budeš smutná, utriem ti slzy. Keď budeš šťastná, budem sa tešiť s tebou. Keď budeš potrebovať zachrániť, budem tam. Vždy budem tam, kde ma potrebuješ. Pretože ty si tá láska, ktorú chcem milovať. A úplne sa teším, že konečne Andy proste našla toho správneho pravého muža. A opravdu ste sa fakt ako hledali a ste sa našli, pretože oba ste fakt stejne střelení, ste oba dva stejný střeva. Vaše manželstvo trvalejšie ako Maximove tréningy. Želám, aby stále celý život ste vedeli sa smiať, lebo to je extrémne dôležité. Never give up, aj v manželstve, nielen v činkách. Koho zbalil.